Dámy a páni, Ľubica a Marian Čekovský. Vy ste mali taký nejaký detský sen? Ja som chcel byť spevák. Niečo máš spodné, čo? Tak my sa rozprávame tiež, že to počuješ, že niekto rozpráva, a keby nemal zuby, predbalo niečo také, že vieš, stále, čo? To sú také zvukomalebné. Trošku ste ma opľuli, ale nevadí. To je v ďalšej časti show Zeňou Vacvalovou a jej stálym hosťom Milanom Lasicom. Zlaté časy. Vo štvrtok večer na Jednotke. Sledujte Zlaté časy. Tešíme sa na vás.